našom salaši. Radosť veľká sa zjavuje a tento svet potešuje. Vstávajte, bratkovia, k jasličkám, aby ste zjavili svetlo nám. Vinšujem vám tieto slávne sviatky, aby vám dal Pán Boh zdravia, šťastia, hojného božského požehnania. Na dietkach potešenia, na statočku rozmnoženia, na poli dobré úrody, do domu dobré príchody. A všetko, čo si žiadate, vám vinšujem a prajem.